Takže high-five ľudia, víta vás Craftbox pri našom prvom dieli na hru GTA Samco San Andreas. Takže čo vám o tom poviem, o tejto hre? Som tu sám, je to ultra super parba a proste je tu super server. Môžem tu normálne prísť aj vykradnúť to, pozrite, napríklad vojdem. Kúpil ste si motorovú pilu, co som moc veľmi nechtel, ale nevadí. Lopata. Aha, to je na túto dceru. Vím, že mluví po česky. Nie, robím si srandu. Mám tu s kamarátom, tu máme preto takéto veci, lebo tu skoro nikto nechodí a my tu chceme veľa tých ľudí prilákať. A my sme tu asi ako prvý hrali, nevieme. A s kamarátom sme dostali VIP, pozrite. VIP. A tu ja sa vám kokosáček. Gold VIP, to je veľmi drahé VIP. A môžem sa tu dávať aj vozidla. A dostali sme od majiteľa, ďakujem majiteľovi, keď to pozerá. Dostali sme od majiteľa prúkaz, že sme si nemuseli robiť všetko prúkazy, tak sme to urobili hneď. Tak dáme počkajte, fail. Vozidlo a tu si môžem vybrať. Tak ja si vyberám toto. Kabriolety a dávam si toto. Nie toto, fail. Kabriolety. Toto je veľmi originálne auto, počkajte. Stíšim si zvuky. OK, som späť, ideme baviť. Dobre, budeme tu robiť všelijaké blbosti, aj také veci. A tak. Toto auto je dosť pomalé, ale mne sa veľmi páči. Tam je aj rýchlejšie auto. Môžeme, dám vám IP adresu do popisku videa. A ľudia, prosím vás, prichádzajte tu. Je to epický server, pozrite, dáme napríklad DragLV a pozrite, čo tu máme. Máme tu vytunené fára, ale vážne. Toto je najrýchlejšie asi auto podľa mňa z hry. A máme tu všelijaké trati, tak prosím vás, poďte sem a môžete si so mnou zahrať. A prosím vás, vážne, chcem ten server sponzorovať, proste epický server. Wow. Tento server hrám preto, lebo ma to baví hrať. A proste je to sranda. Budem baviť aj GTA 5 na počítač, lebo na svoj Xbox neviem natáčať. Oh shit. Bam. Oh yeah. To nebol copyright, to som vám povedal. Si nemyslíte, že teraz budem kopírovať. Tak tu si teraz nastavíme nejaké vozidlá. Skúsime toto. Vozidlo. Letadla. Wow, toto je práškové lietadlo. Toto robí na poliach. Je to šitné lietadlo. Fuj. Letadla, toto Andromeda nie, to je strašne veľké. Dodo je moje obľúbené lietadlo, ale aj toto je moje obľúbené lietadlo. Toto strieľa. Dokonca. No super, teraz som z toho pokakal. Poď, vidí. Dobre, vyšiel. Toto je starý typ vojenského lietadla. Pekný typ je to. Wow, vyplata policajných zložiek činí. OK, takže si ideme po výplatu. Leď. Letí. Takže si letíme pre výplatu.
Oh yeah. Wow. A keď chcete, môžete si so mnou zahrať, len musíte mať túto hru. Vážne je to kulová hra. Dobre, tu je moje pracovisko, teraz vyskočím. Oh yeah. Ako vidíte, mám 100 000, to som dostal od admina, ďakujem mu veľmi pekne. Tak tu si dám výplata, dobre, dostali sme výplatu. Dobre, dám si tu zbráne. Dostal som sa do zbraní, mi tu píše. Chudák moje lietadlo. Dobre, to už nie je nič. Moje druhé obľúbené lietadlo je toto. Dodo, nie. Toto je dobré lietadlo, ale tu s ním nezletím, ale dosť rýchle. Smolá. Je to taká akoby súkromná stíhačka, ale aj toto je dobré lietadlo, nie šalené. Proste vážne. Aha. Stunt plane. To je akoby toto, jak vo filmoch alebo na tých leteckých predstaveniach sa to dajú taký farebný prašok a robia s tým triky. A mne to nejak baglo. No super. Aha, keď dám tab, tak mi to nejak bagne. Nie, keď dám nedá tab, ale plus. Tak to bol mini fail, tak dáme odznova vo letadla stunt plane a ideme na to! Oh shit. OK, a teraz ideme triky robiť. Takže môj prvý trik je akoby otočka, akoby kruh. A toto je môj obľúbený trik. Pôjdem vyššie, ešte vyššie. Pôjdem trošku vysoko a teraz sa rozbehnem dole, potom pôjdem hore a prevrátim sa. OK. Prvý trik, druhý trik, najťažší trik moje. Wow. Moje letecké sily sú na 70%. No a tu si ukážeme moje obľúbené lietadlo. To je tiež dobré lietadlo. Tamto nie je, čo si myslíte teraz? Tamto je tu bagnuté už od začiatku zapnutia serveru. Majiteľ to nechce vyriešiť, to je akoby výstava lietadla. To je moje tretie najobľúbenejšie lietadlo, je to pohodové, kľudné, rýchle lietadlo. Vidno to, že to ide pomaly, ale je to rýchle, tak pozrite, dáme letadla a tu je. Je to pohodové lietadlo. Full 10 nitro. Neviem, prečo to tu píše, ale je to dobrý server. Vidíte, má asi 50 tún. Lebo o toho času s ním veľmi ťažko. Vozidla. Kde to je? Rýchlo. Lode. Predátor. Wow, to je tiež dobrá loď. To ona strieľa. Tak dáme si objažku okolo celej mapy a pokúšime sa tak kde výjsť. Ale dáme si iné. Speeder, toto je rýchle lietadlo. Toto je rýchle.
Wow, tu je breh. Ne. Dáme si kabriolety. Aha, je tu nejaký hráč. Ahoj. Pozdrav do videa. Uj, letím. Ahoj. Ideš se mnou hrát a natáčet. Nejaký hráč, že Filip Soukup so mnou asi bude natáčať, nepoznám ho, a tak poď na Nevada. Poď na... Ahoj. Zarobil sem si. Dobre, tak teraz ho dáme mu takú prebežkovú lekciu, že ho zabijeme. Od majiteľa predával, klame mu teraz, som auta. Nechce sa mi mu hovoriť, lebo by sa pýtal, že a ja chcem tie peniaze od admina či od majiteľa. A vozidlo, letadla, Dodo, moje obľúbené lietadlo. Nasadaj G. Poď ku mne, to je... No, nech ide ku mne. Jemu to očividne seklo. Je ich tak. Tak letím za ním. Tak nech už sadne, nie? Sedej. Konečne. Aha, už je pri mne. Tak teraz bude mať prebožku celého sveta. Teraz uvidí, ako sa zomeriera.
Tak teraz uvidí, ako sa zamiera. Poď ku mne, dám ti prachy. Ho zabijem, hej, on po mne ide a má malo HP. Tak poď. On asi hackuje, neviem. Ale je sranda ho zabíjať. On asi zabije mňa. Asi ma zabije, vážne. Tak ty chceš bitku, tak poď. Tak poď sa byť, ja ťa zacnem. To poď, poď sem. AFK. Na tak ľahko nezabije. Vozidlo. Dáme si, že motorky. Vinson a utekáme. FK a bežíme hned. Masakra. Čau lama. Lama. Ja mám iný. Sorry, že som taký prísny, ale skadal som so kamarátom so cudzým chlapcom a dopadlo to tak, že nakoniec mal som o seba asi $1 000 000 a zabil ma. Všetky doláre zarobil, kúpil si doma, nevrátil mi ich, vymazal si môj cel Las Vegas. Dám si pekné auto, vozidlo. Dáme si kabriolety, dáme si... Tak toto je pekné auto. Tak ľudia, ja už budem končiť, tak čaute!